Dobre, ja vás zdravím u ďalšieho videa a dneska to budú fakty o hrách. Počkajte, dám si inak mikrofón. Dobre, teraz to budú fakty o hrách. Lebo keďže hry sú na počítačoch veľmi populárne, tak si teraz prejdeme firmu EA, aby som to povedal takto. Takže a ako prvou hrou si začneme, ako všetci poznáme, tou, ktorá sa o grafiku starala, ako čo dávala tú grafiku celkom peknú i hneď na prvej verzii hry. Takže je to hra Assassin's Creed. Áno, lebo prvá verzia Assassin's Creed bola vlastne ako 2007 a vyzerala tá grafika veľmi pekne. Takže ďalšia verzia. Od tých sa už nemusíme rozprávať. Môžeme ísť na ďalšiu hru. Dobre, ďalšou hrou je Need for Speed. Ono je dosť staré, lebo tie verzie tých bolo strašne veľa. Ja práve teraz si sťahujem Need for Speed 2010. Je to Hot, dačos Hot. Počkajte, hneď pozriem. Hot Pursuit, je to Hot Pursuit. A dúfam, že z toho vyjde ďalšia séria. No, ale môžeme sa vrhnúť na teraz hry, kedy som sa ja narodil. A prvou hrou, no teda v roku, kedy som sa ja narodil, je to 2006 rok. A tá hra, jedna z nich je Roblox, lebo Roblox, tá celá stránka sa vyrobila v roku 2006. A môžem vám jedine povedať, že Roblox nerobila tá firma, čo to založila, ale hráči, ktorí oni proste Google založil, alebo vlastne tá firma EA, alebo neviem, ktorá to založila firma, tak ona založila tú hru na internet a vlastne tam potom oznámila to tak tunak do rohu, to oznámila hocikomu, oni si na to mohli kliknúť a potom si mohli to stiahnuť a Roblox Studio najprv a mohli vlastne začať všetko robiť, tie hry. No a prvou hrou je, určite všetci viete, že aká. Je to Lumber Tycoon, ale ešte jednotka. To bola tá prvá hra, ale potom sa vyrobila Retail Tycoon. To sú tie dve hry, ktoré sa vytvorili ako prvé a potom to už začalo tým onými. No a potom 2007-2008 sa vyrobila The Plaza a Jailbreak, tá hra sa vytvorila, tá minihra 2017. A Person Life 2010 asi. A to určite všetko nájdete inde, lebo ja to všetko komentovať nechcem, lebo potom ďalšia hra EA je The Forest. The Forest mám aj tu. Mám ho tu, ale ňou ho moc nehrávam a z toho séria nevidie. A potom o tom sa nejdem ani rozprávať, ale toto nebolo už v mojom roku, kedy som sa ja narodil, hej. Potom je San Andreasko. To bolo vyrobené v roku 2005-2006. A je to 6. verzia celej GTA. 6. Áno, kľudne si nájdete na internete, ale 6. verziu akože GTA VI.
neberte ako šestku, lebo ako šestku z tých všetkých verzií je San Andreasko. Ako 5 a 5 sú dve 5, ako v Need for Speed Hot Pursuit je staršia verzia, ešte Hot Pursuit je ešte nová verzia, ja tu novú, hej. Tá stará by vás nebavila, než na to by sa nedalo kúkať, keď to je také staré. No, už to začína byť 5 minút a hádajte, prečo nezarábam moc peňazí na YouTube, stejne. Lebo moje videá majú zvyčajne 5-8 minút, takže kebyže mám 10, tak zarábam podľa zohľadnutí, ale zohľadnutia sú dosť také na to, že aký som slabý youtuber, dosť. A neodoberajte hlavne Airovo LP, ten je strašný nubák. No, ak na to pozeráš, tak sorry, ale tak naozaj 3 dislajky a 0 lajkov, to je akože zlé. A jeden odberateľ, ktorého si dám, možno som. Ja som ti dislike nedával, ale viem, že tebe sa to moc nevyplatí. Lebo ty určite teraz prídeš, všetky videá budú u mňa dislajky, ale keď chceš, tak to správ, ale aj tak. Ty, že to, že si mal veľa zhľadnutí, si zarábal na svoj YouTube cene viac peniazy ako ja, ale ja to mám aspoň populárnejšie, aj tak zarábam viac peniazy ako ty. Lebo aj tak mám viac zhľadnutí ako ty, lebo ja už mám videí aspoň 60 a naozaj ma to baví robiť tie videá. A je to strašná sranda, takže, ale dávajte si pozor na strihanie a editovanie a to všetko spravením videí, lebo nemali to byť náhodou fakty o hrách. Takže ďalšia hra je posledná, je to SimCity a jak sa to volá? City Skylines. To sú tie dve hry, ktoré sú posledné. A SimCity a City Skylines. City Skylines je 2014, kto nevedel. Takže nemáme o tom čo vravieť. A SimCity, to už poznáte asi všetci. A ešte urobíme druhý diel, lebo ešte má byť Sims, hej? Dobre, a teraz tí, ktorí chcete točiť videá zo všetkých hier ako ja, ak chcete, tak si stiahnete Bandicam, alebo rovno kúpte, ja ho nemám kúpený, takže môžem maximálne 10 minút na točiť, ale veď koľko ja zarábam. Ja nemám toľko z YouTube peniazy, takže nemám ako si kúpiť Bandicam, sice šetrím na grafiku novú, aby ste si mohli užiť Need for Speed Rivals, lebo ja som si to práve teraz stiahol a 12 FPS je naozaj málo. Rivals je 2013, ja viem, že to nie je akurát také nové ako playback, ale už za chvíľu to bude 10 minút. Tak, a tí, ktorí ste nevideli intro z mojich starých videí, tak na si ho môžeme práve pustiť. Počkajte chvíľu, kým sa to načíta. Sice to malo byť fakty o hrách, ale budem sa s tým budem s vami sa rovno asi kecať, lebo ja som strašne ukecaný, takže vlogy nebudú také, vlogy nebudú také akože slabé, ale keď budú vlogy u mňa na kanále, tak no zvuk tam práve není, no, do prdele, no. Tak ale toto je to intro, tí, ktorí ste ho nevideli. Ono nebude do videí môcť dávať, lebo ono naozaj Camtasia už mi za ten čas sa míňa, takže práve ho chcem dať do videa tohoto, ale už dneska to nestihnem, lebo dneska sa mi už vypína Camtasia. No smola, ale už to ide byť 10 minút, takže ja musím už končiť. Ahoj, ahoj, ahoj. Čaute.